Pozerám, może budeme mať v ruským pilotku? To nie je robota pro divočku. A vete sa o tým nebudú baviť. Smívame sa. V súvislosti s výstavbou vodohospodárskej nádrže Starina bolo katastrálne územie obce Ruské zaradené do 2. ochranného pásma pitnej vody. Je preto nutné Ruské vysídliť do 31. októbra tohto roku. S tým súvisí aj exhumácia obecného cintorína. Zničili všetko i zbúrili, čo sa len dalo. A hlavne, že to bude stačiť. Ja ho zlomím, len potrebujem trochu času. Ten sa vám kráti.